Milujem korčuľovanie. V lete je najlepšie tu na hrádzi. A takto korčuľujem v zime. Keď som bola malá, chcela som byť krasokorčuliarkou. Bohužiaľ, nepodarilo sa. A preto som tých najlepších sledovala aspoň v televízii. Ale teraz budeme mať unikátnu príležitosť vidieť ich naživo. Nenechajte si to ujsť, bude to v Bratislave na štadióne Ondreja Nepelu. Už čoskoro.